Zelené svietiace oči, dodriapaný muž, divé jačanie huslí. To všetko sa odohrá v diele Šapšanko od Terézie Vansovej. Bude mi potešením prečítať vám tento veselý príbeh so šťastným koncom. Som robot Filip, pripravte sa, začíname. Kapitola 1. Istého novembrového dopoludnia zastali dvaja páni v bočnej ulici malého mesta pred neveľkým domom. Že v novembri býva v malých mestách hodne blata, domyslí si každý, kto býval alebo chodil po chodníkoch väčších menších ulic vidieckého mesta, a dokazovala to i oboch prichádzajúcich. Jeden z nich, obstarný, územčistý chlapík, mal obuté tzv. Bagaria a oblečené úzke nohavice ešte podľa starej módy. Jeho lodénový, tiež nie nový, hrubý kabát ukazoval stopy po starších i novších pokrmoch. Skúsený kriminalista čiže detektív iste by bol vedel roztriediť a určiť, ktorá škvrna je od čoho, a tak by bol zostavil temer úplné menu okolo gombičiek kabáta. A na veste sa to opakovalo. Znateľná bola síce dobrá vôľa niekoho, čo len pred chvíľou blahodarným účinkom ostrej kefy chcel vytrieť naznačený jedlopis, ale to nestačilo. Z jedného vrecka kabáta vyzývavo kúkali v našom osvietenom storočí už tak zriedkavé remence, čiže šalangy, čiastky to mešteka na tabaky so šparcháčom na čistenie trúbky, z druhého nesmelo vyzeral roštek belaso-červeného kockovaného ručníka. V pravej ruke starík držal silnú palicu, bakuľu, o ktorú sa podopieral, v ľavej rúrku, na ktorej bola pripravená hlavička fajky, penovky, pekne nažlto vyfajčená. Iste to bola majiteľova pýcha, lebo fajočka okrem toho bola ešte striebrom okutá. Na hlave trónila čiapka, kedysi vraj astrachánska, teraz už na poľutovanie plešivá a šedivá. Bezmála chcela držať krok s hustými vlasmi tiež už dosť šedivými. Tvár tohto pána bola tučná, červená. Oči malé a zapadnuté, ale ich pohľad bystrý, niekedy i ostrý. Nos tupý, trošku širší, ako bývajú pravidelné nosy, na konci začal prekvitať od červene do belasa. Fúzy boli nakrátko pristrihnuté, akoby naježené a, nerečeno, mali vypuklú podobu novej štetky. Ústa tiež trošku široké a tlsté mali istý dobrodušný úsmev. Tak i okrúhla, teraz dosť chybne oholená brada doplňovala výraz dobromyselnosti, len isté bezohľadné vystupovanie rušilo dojem, že máme pred sebou príjemného žoviálneho starého pána. Celý jeho zjav predstavoval asi typ dedinského statkára, obchodníka alebo krčmára. Zastal si spokojne a obzeral si dom, do ktorého mal vojsť. Dom bol starý, veľmi starý, z tých už zriedkavých budov, aké pred 100 a ešte viac rokmi stavali bývalí i rečití zámožní mešťania pre seba a pre svoju veľkú čeľaď. Len do polovice bol murovaný, potom drevený, ale na pohľad udržiavaný v dobrom stave. Starého pána táto budova zaujímala, ako by už niekedy bol tu býval, tadeto chodil. Príjemný kontrast starého pána tvoril jeho syn, ktorý priviedol otca do tejto uličky. Bol mladý, peknej postavy, omnoho vyšší ako otec. Tvár mal podlhovastú, a predsa bolo v nej niečo, čo pripomínalo otca. Ale v jeho tvári zračila sa vysoká inteligencia, ktorá starému chýbala. No i pri istej podobnosti veľmi sa od seba líšili, tu mladosť, tam staroba, tu starostlivosť v zovňajšku, tam zanedbanie, tu vzdelanie, tam istá životná múdrosť, tu jemnosť, tam bezohľadnosť. Mladý človek mal na sebe odev lesníckeho úradníka. Na jeho obleku nebolo prášku ani fliačku i topánky boli temer čisté. V celku bolo na ňom badať niečo slávnostné. Bol to Kornel Latkovič, nadlesný zo slávneho mesta Lopatkovca, a jeho otec Gašpar Latkovič. Dvere vedúce do dvora, ako i brána boli zatvorené. Keď to starý pán zbadal, začal sa horšiť. Na kýho elementa sa ľudia zatvárajú, keď čakajú hostí na obed. Nediv sa, slečna Šarlota a Helenka bývajú sami. Ani tak by to nemalo byť, tvrdil starý, nakúkol škárkou do dvora a povedal. Tak tunáka býva,
a začal búchať palicou. Páno, moja Helenka tu býva, odpovedal mladý a nežný úsmev zahral mu v očiach i okolo úst. Nemyslel som tú, ale tú starú, odpovedal pán otec a nazeral dnu. Len aké sú to maniery. Musíš vedieť, že slečna je samotárka, zriedka prijíma návštevy. Je na to navyknutá. Do paroma, zvolal starý, tu ti ide, totiž tá stará. Ale ostarela tá osoba. Poznal som ju za mojich čias ako dosť pekné dievča. A to je ešte ani nie tak dávno, len okolo 30 rokov. Tak to je nie tak dávno. Veď som ja ešte vtedy nebol ani na svete. Kdeže by? Vtedy tvoj tatík chodil len na zálety, i tu. Pozor, otecko, na reči, upozornil Kornél otca, ale tiež pošepky. Železná závora na dverách zaškrípala, dvere sa otvorili. V nich zastala vysoká, suchá postava starej panny, čiže slečny Šarlóty. Skúmavým pohľadom utkveli jej belasé oči na pánoch. Okolo úst zjavil sa úsmev, ktorý mal v sebe niečo smutné, ale zároveň i pohodlivé. Teraz ale u slečny prevládala zdvorilosť domácej panej, keď vítala svoju návštevu. V celej jej tvári zračila sa odmeranosť a vysoká inteligencia. Moja úcta, slečna Šarlota, pozdravil sa veľmi obradne Kornél a chcel poboskať slečninu ruku. Ale nedovolila. Služobník, pani sestra, nuž akože sa máme, ako odvtedy, čo sme sa nevideli, poklonil sa otec, snímajúc klobúk. Tak, pán brat, ako starí ľudia, odpovedala tým istým spôsobom ako Latkovič senior. Nech sa ľúbi ďalej a odpuste, že dvere neboli otvorené, to je už náš zvyk, vyhovárala sa slečna zdvorilo. No, že sme už raz tu. Ej, veru by to ľudia ani nepomysleli, kde a ako sa zídu. Či sa pamätáte, pani sestra, ako sme sa na hrušotínskej fare okolo tej starej hrušky naháňali ako deti. Chcel som od vás pištek a vy ste utekali ako splašená. Celá spoločnosť sa smiala. Hja, boli sme mladí, a mladosť pochabosť, no, či nie, pritom žmúrkol na starú slečnu a uškrnul sa furtácky, ako keby tým vzbudil kto vie akú príjemnú rozpomienku. Slečna sa usmiala, ale v jej úsmeve bolo trochu jemnej zhovievavosti i pohrdania. Bolo to dávno, pán brat, to je už skoro ani nie pravda. A boli sme deti. Že nie pravda. Ej, horký, že nie. Vtedy, keď sme sa v kole vykrúcali, neboli by sme pomysleli, že kedysi naše deti. Len váš syn, pán brat, odpovedala slečna Šarlota a jej zvednuté líca pokryla ružovosť, ktorá pripomínala dávnu krásu dievčaťa. Pri tomto ustúpila a rukou urobila posúnok, aby vstúpili do dvora. Pravda, oháňal sa hosť, vy ste ostali v panenskom stave, ergo, nemôžete mať potomkov. Lebo len môj syn, tento kalifaktor, čo i nevedomky nadviazal našu starodávnu známosť, no, veď nič, nemajte zabánosť. Toto všetko hovoril už idúcky do dvora. Sotva prešiel niekoľko krokov, zastal pri vchode do pivnice. A čo tie rárohy? Ešte vždy tak, ako boli. Čože je to teraz, či je pivnica, či jatka, pritom poklepal svojou bakuľou na väčší dášok nad schodmi do pivnice. Ale, otecko, na to sa ešte pozrieme popoludní, teraz poďme dnu, náhlil Kornél. Aha, voľakto je už netrpezlivý. Počkaj si, bratček. A toto hrozno ste ešte neobrezali, vidieť, že tu chýba mužská ruka, nože, aspoň tento výhonok dolu. Zastal a vyťahoval z kabáta nožík. Ale Kornél nedovolil, aby ďalej pokračoval, lebo náhlivo kráčal k domovým dverám, v ktorých stálo spanilé a krásne dievčatko. Z otvorených dvier vychádzala príjemná vôňa pripravených pokrmov a táto milá vôňa pošteklila aj nos už hladného hostia. Nuž, tak nedbám, poďme, podal sa otec, odložil nožík a kráčal za synom. Kornél ho ani nečakal, on už vrelo pozdravil svoje dievčatko, kvôli ktorému dnes priviedol do tohto domu otca. Starý pán,
sledovaný slečnou Charlotou, ako videl dievča, zastal, videl pred sebou dievčatko ako kvet, krásne ako obrázok, svieže ako ranná rosa. Šťastný úsmev hral jej okolo ružových úst a žiaril z očí kúpajúcich sa v slzách radosti a šťastia. S výrazom veľkého očakávania Helenka podala starému pánovi ruku. Sprepadený chlapec. Či ho vidíš? Zvolal prekvapený zjavom dievčatka. Ten ti má vkus. Nedarmo je môj syn. Ad animan, jablko ďaleko nepadne od stromu. Však ste ma poznali, pani sestra, aký som bol gavalír, ako som lipol za švárnymi panenkami. Slečna sa usmiala svojím pohodlivým úsmevom. Veru poznala. Lipol za krásnymi dievčenci a na ostatok si vzal dievča kvôli majetku, bohatú, osobne ale nepatrnú dedičku. Nadšený pán otec hneď na prahu chytil Helenkinu rúčku ľavou rukou a širokou pravicou tľapol do nej, až pľaslo. Dialo sa to tak, že i fajku i palicu oprel vedľa seba, oboje vzal Kornél do opatery, dokiaľ sa v izbe neposkladali. Miestnosť, do ktorej vošli hneď zo dvora, bola zároveň predizba i kuchyňa. Okrem sporáka a iných nepatrných novôt bola to ešte tá pôvodná veľká, starosvetská čeľadná izba. Slečna bola konzervatívna a nerada menila v dome, čo nemusela. Za to ale bolo tu všetko čisté, všetko na svojom mieste, všetko pohodlné. Vošli do izby. Tam bolo tiež čisto a útulno. A to bola zrejme viac Helenkina zásluha ako slečnína. Izba bola tiež priestranná, náradie väčšinou staré, zdedené, ale vkusne rozostavené. Nový bol len stolík, pri ktorom sedávala a písavala slečna alebo čítala najmilšie diela svetových básnikov. V pôvodine čítala francúzske, nemecké a rumunské, lebo veľkú časť svojho života prežila ako vychovávateľka v rumunskej bojarskej rodine v Besarábii. Tam, kde bývala, nebola navyknutá na domáce práce. Všetko to konali najaté sily. Teraz udržiava súlad a poriadok v dome Helénka. Ona k slečniným miláčikom knihám pripojila svojich miláčikov kvety, a preto v tejto starodávnej izbe bolo útulno a milo. Ľudia hovoria, iste nie bez príčiny, že podľa zariadenia bytu možno súdiť na obyvateľa. Nejedna izba je čistá, poriadok v nej vzorný, symetria a akurate sa hľadia okázale zo všetkých kútov a predsa je tam pusto a chladno. Chýba v tom vzornom poriadku čosi, čo rovno účinkuje na ducha i na srdce. Niet tam kníh, ani kvetov, ani skutočne pekných obrazov. Ešte i tie sedliacké izby, v ktorých udržiavajú dávne zvyky, kde sú police s krčiaškami a maľovanými taniermi, sú možno útulnejšie ako tie pri novej, ale chladnej nádhere. Okrem vzácnych kníh slečna mala i niekoľko sošiek a iných umeleckých predmetov, dary svojich bývalých žiačok. Starý Latkovič zastal hneď nedaleko dvier, zložil klobúk, palicu, fajku a začal slávnostným hlasom. Pani sestra. Vám, nazdávam sa, mnohovážna a vysokoctená pani sestra a drahá naša priateľka, nie je už neznáma príčina nášho príchodu do tohto veľmi váženého domu. Sám Pán Boh povedal, nie je dobre človeku samému, a túto múdru výpoveď si aj môj, tu prítomný, v najkrajšom mládeneckom veku a v dobrom zaistenom úrade postavený syn Kornél Latkovič tak vzal k srdcu, že náhle uvidel slečnú Helenku, hneď si zaumienil túto utešenú ružičku pre seba otrhnúť. Ako zo všetkého vidím, ani ona nie je proti tomu, pritom furtáckým spôsobom zaškúlil na oboch mladých ľudí, predsa vzal som si teda ako otec, že po schválení synovej voľby, hoci môžem povedať, že mu núkajú tu i tam mladuchy, a to i veľmi dobré partie, ale ako vravím, ja som s jeho voľbou úplne spokojný a tak prosím vás v mene svojho syna o ruku vašej chovanice Helenky. Po tomto, pre samého rečníka veľmi namáhavom výkone pán otec si s uľahčením vydýchol, vytiahol svoj ručník, rozprestrel na ruku a potom na nos a obradne s veľkým výbuchom utrel si nos a potom čelo, na ktorom sa zjavili kvapky potu. Veru bol rád, že to tak šťastne a bez chyby predniesol, ešte aj o tých partiách,
nech vedia, že jeho Kornél nie je nejaká ledačina a že má takto i majetok, nie len po matke, ale i po otcovi, ktorý ale spravuje, kým žije, on sám, je Gašpar Latkovič de idem. Slečna Šarlota trpezlivo a so zhovievavým úsmevom prijala obsažnú reč pána Latkoviča. Bolo vidieť, že i ona túto reč aspoň natoľko berie vážne, že sa to týkalo osudu zvereného jej dievčatka. Je to ale vec hodná na uváženie. Len oni dvaja, o ktorých tu išlo, stáli a možno ani nepočuli, ani nevideli inšie len samých seba, a preto neocenili veľkú a slávnostnú otcovú dikciu. Nevďačníci. Všetky tie vzletné a slávnostné slová, ešte aj o tých partiách, prešumeli ponad ich hlavy ako vánok večerného vetra, ktorý príde a odíde bez stopy a znaku. Rozumie sa, oni dvaja to všetko pokladali len za formality, bez ktorých sa starí ľudia už neobídu, im to netreba, oni sú už so svojimi citmi na čistom, tak ako tu stoja, dívajú sa na seba, usmievajú sa, túžia len po jednom, aby tým veciam už bol koniec a aby už prišiel čas, keď si Kornél odvedie Helenku do svojho domova. Nuž na čo toľko rečí? Ale starí inak usúdili. Slečna odpovedala. V mene svojej sesternice a krstnej céry, Helenky, ktorú mi moja maminka na smrteľnej posteli odovzdala, ako i v mene svojom ďakujem vám, pán brat, ako i vám, pán nadlesný, za úctu a dôveru, ktorou ste poctili náš dom i moju Helenku. Je to vec vážna a hodná uváženia, tým viac, že vo svete máme príklady, že sú ženy v manželstve veľmi nešťastné. Pri týchto slovách chcel starý Latkovič protestovať, ale slečna Šarlota pozrela na neho chladno, s istou povýšenosťou a pokračovala. A preto, že je takýto krok rozhodujúci na celý život, prosíme, aby ste nám dožičili čas na rozmyslenie. Helenkin tútor býva dosť ďaleko, je viac len podľa mena jej tútorom, lebo málo sa o Helenku stará, no i tak nesmieme ho uraziť a pominúť. Musíme mu to oznámiť a čakať na jeho zvolenie. Ej, čo tam tútor? Tu ste vy a dievča. A čo rozmýšľať? Deti sa majú rady, tak ich len čoskoro odať a punktum. Čo sa vlečie, neutečie, odpovedala slečna, ale, prosím, nezabúdajte, že je poludnie a obed hotový. O inšom sa môžeme porozprávať po obede, dodala slečna milými, ale viac zdvorilými slovami. Ráčte si teda posadať. Helenka, ty vieš, akým poriadkom. Ja donesiem polievku. Vy, pán Kornél, poslúžte pánu otcovi. Tu je i slivovica, ak sa mu bude páčiť. Čo sa toho týka, prerušil otec slečninu reč, ja by som radšej takto ďubol za kalištek dobrej borovičky, ale keď nemám na výber, bude i slivovica. Sem s ňou. A po polievke, pokračovala slečna, tu na kredenci je dobré, staré modranské. Údajne je dobré. Neviem, lebo som abstinentka. Starý Latkovič už pri druhom kališteku poznamenal, že je slivovica kapilárna, ale pokiaľ ide o víno, on by radšej dobré jágerské, iné ani nepozná. Slečna ešte od dvier pozrela na neho svojím pohrdlivým úsmevom. No fundament, že sme už raz tu, pochvaľoval si Latkovič a sťažka sa spustil na starú pohovku, ktorá temer žalostne zastenala. Iste tú ťarchu pocítila vo všetkých údoch či žerebrách, takže sa Helenka naľakala istej katastrofy, ba už si myslela, že vážny hosť zhrmí i s troskami pohovky na zem. Ale našťastie starí čalúnnickí majstri svoje výrobky robili solídne, takže i vo svojom vysokom veku odolajú takej ťarche, ako je Latkovičova osobnosť. Helenka s uspokojením videla, ako sa pán otec pohodlne usadil, ako sa usmieva na ňu a na Kornéla. Kornél sa zrazu spamätal, že zabudol na istú veľmi vážnu vec, obrátil sa k otcovi a povedal. Hej, otecko. No. Prosím ťa, daj si trošku pozor na slová, slečna by sa mohla nahnevať. Povedz svojmu oteckovi o Šapšankovi, prosila Helenka ticho. Páno, že som na to zabudol. Otecko, buď dobrý k Šapšankovi.
A to je aký čeľaďník? Opýtal sa otec. Ale času na odpoveď už nebolo, slečna už niesla polievku a postavila misu na stôl. Hneď inúkala. Tu je polievka, ráčte si nabrať podľa ľúbosti, nie každý má rád, keď mu druhý naberajú. Tak. Ale kdeže je náš Šapšanko? Veď je on ináč poriadny, nevystáva, nedá na seba čakať, musím ho zavolať. Otvorila dvere na kuchyni, odtiaľ na pôjt a volala zvýšeným, ale nežným hlasom. Šapšanko, milúčky, poď papať, holúbok, poď, už je polievka prichystaná. Za ten čas Kornél pošepol čosi otcovi, ale on len otvoril oči naširoko, ako sa len dalo, okrem toho aj ústa a hľadel s nedorozumením striedavo na syna a na budúcu nevestu. Hneď za tým bolo počuť tupé cupotanie na povale, potom skok 2 po schodoch a napokon plným behom vrazil do izby veľký, krásny biely kocúr. Od dvier veľkými skokmi našiel sa pri stole, vyskočil na stoličku a odtiaľ na stôl, kde bez všetkého ovoniaval polievku. Ale, Šapšuš, akýže je to žart, poď dolu, veď sa to nesvedčí, karhala slečna, ale veľmi nežne. Ten vážny host na pohovke nepokladal to za žart. Stiahol nad nosom husté, ježaté obočie, nadvihol sa na svojom mieste, oprel ruky o kolená a zavolal. Nuž, akáže je toto potvora? To je, pán brat, môj Šapšanko, predstavila slečna svojho miláčika s takým dokonalým gestom a prízvukom, ako keď dáma vyššej aristokracie stojí pred panovníčkou a vedie svoju dospelú dcéru. Jasnosť, to je moja dcéra. Môžeme si predstaviť, ako sa predstavená slečna najvyššej dáme poklonila. Ale Šapšankova poklona vôbec vystala, ba čo viac, ako chcel zoskočiť zo stola, musel sa zvrtnúť, a vtedy jeho mohutný, prekrásny chvost zasiahol hostia do čela a do nosa. Tak, toto je ten čeľaďník. Jak živ som nevidel takú beštiu. Slečnina tvár dostala výraz zdesenia. Ako? Jej Šapšanko beštia. Ale sa opanovala. Prosím, pán brat, za odpustenie, ale on je nie obyčajný kocúr. On i teraz tvorí predmet mojej korešpondencie so starou pani Veronescuovou, rodenou baronesou Turdilianovou, ktorá býva na svojom zámku v Besarábii. Darovala mi ho na pamiatku svojho priateľstva. Či barónka, či nebarónka, je ozruta, akú treba hľadať, a keď na to príde, ja si ani od barónskeho kocúra nedám okolo seba šimrinkovať. To si vyprosím. Okrem toho pochodí po matke z rodu veľmi vzácneho, zvaného Angora, pokračovala slečna Šarlota v domnienke, že táto okolnosť bude starému pánovi imponovať a pohne ho aspoň odpustiť Šapšankovi taký priestupok proti spoločenským mravom. Vangor, nevangor, mne je to jedno, ale ja nestrpím, aby mi kadejaký kocúr vymetal tanier. To ani neurobil, veď je ináč veľmi poriadny, vzdelaný a vie, čo sa svedčí, vyhovárala slečna s úprimne myslenou snahou, aby zahladila nemilý dojem, ktorý Šapšanko urobil na vážneho hostia. Kornél a Helenka boli zdesení, ale keď si pomysleli, že by mohlo byť ešte horšie, usilovali sa pána otca utíšiť. Čiastočne sa im to podarilo. No dobre, ale ja som nie taký blázon, aby som s kocúrom sedel pri jednom stole, nabral plný tanier polievky a začal hlípať. Slečna Šarlota sa tiež zdanlivo uspokojila, nabrala na malý tanierik polievky a položila na zem. Poď sem, Šapšuš, papaj tuto zo svojho tanierika a správaj sa poriadne, tak ako sa na dobre vychovaného miláčika svedčí, hovorila milo, ale bolo badať, že sa premáha a že sa jej hlas trasie. V srdci začala sa jej rozmáhať trpkosť, ale uhladené mravy pomohli jej prejsť i cez toto nebezpečné úskalie. Zaľúbenci premohli svoje zdesenie. Trápny výstup zavinili sami tým, aspoň si to uvedomili, že zavčasu neupozornili starého pána, ako aj tým, že Šapšankovi nepripravili obed na inom mieste. Helenka si robila výčitky, že tomu nepredíšla. Ale ktože môže žiadať od zamilovaných ľudí,
aby mali ohľad na také maličkosti. Naopak, takí ľudkovia ešte skorej zamotávajú už i tak zamotané veci. Riešiť ich, to oni nedokázali, nemajú zmysel pre iných, len pre seba, nerozumejú cudzím túžbam, len svojím, zaujatí len sami sebou nazdávajú sa, že celý svet je svetom len im kvôli. Starý pán krivo zazeral na Šapšanka, ale on si z toho nič nerobil. Nemal tušenie, čo vyparatil, a svedomie ho nenapomínalo. Ako opravdivý labužník nepripustil si počas jedenia nijakú myšlienku, ktorá by mu kalila pôžitok, tým menej trudnú. Aj pán otec sa uspokojil, polievka bola veľmi dobrá, silná a horúca. Len viac papriky by si bol žiadal a toho sedmohradského korenia, ako v starých kuchyniach dávali do polievky. No i pri vyčítaných chybách vychlípal si prvý tanier a nabral si i druhý raz. Ale kritizoval i ďalej, to už bol jeho zvyk. Mäso mohlo byť mäkšie, omáčka je nie dosť pikantná, plnená kapusta nie dosť masná a na haluškách bolo málo brindze i kôpor im chýbal. Ale, otecko, chlácholil Kornel, ktorý sám zostavil tento jedlopis, len aby otca udržal v dobrej nálade, kdeže ti v tento čas už kôpor. Nuž kde, každá poriadna gazdina si na zimu vedia iných zelenín uloží i zásobu kôpru. I tvoja nebožká mať ho mala vždy až do jary, pokračoval pán Gašpar Latkovič a nedal sa pomýliť v požívaní všetkého, čo prišlo na stôl, a tak skutkom, čo aj nie slovami dokazoval, že sa slečna Šarlota a Helenka nenamáhali nadarmo. Slečna Šarlota na všetky jeho poznámky nemala inú odpoveď len zdvorilý, ale teraz už chladný úsmev a slova, bez ktorých sa nemohla zaobísť. Tvárila sa, ako by Latkovičove slova ani nepočula. Zhovárala sa s Helenkou a Kornelom o prostých veciach, ale bolo badať, že dušou je nie vždy pri tom, o čom bola reč. Helenka núka nesmelo. Nech sa ľúbi z pečienky. Ďakujem, dieťa moje, odpovedal pán otec, ale ako vidím, na moje zuby je pritvrdá. No, semže tú misu, kvôli vám oprobujem. Veru je tuhá, ale tento kúsok azda bude lepší, veď ho nejak premôžem, pritom vidličkou pichal do každého kusa a na ostatok, premohol, nie len prvý kus, ale ešte dva druhé. Ale nezabudol ani na víno. Hneď po polievke si museli pripiť, slečna a Helenka len čo ústa omočili. Ešte vždy ľutoval, že neuhádli jeho vkus a že je škoda, že to modranské nie je jágerské. Po čiernej káve zapálil si starý pán na fajku. Slečna vstala od stola, vstali i druhí, ako sa patrí, a ďakovali za obed. Ale starému pánovi bolo na pohovke dobre, a preto tam aj ostal. Nadchodili ho i driemoty, zabudol potiahnuť, fajočka vyhasla. Odložil ju nabok a odplul. Nuž kdeže by inde ako na koberec. A to bol tiež dar jednej z tých niekdajších veľkopanských slečniných žiačok. Všetko toto by slečnu nebolo domrzelo, všetko by bolo u nej vyvolalo len zhovievavý, azda opovržlivý úsmev, ani poznámky, týkajúce sa pripravených pokrmov, ani vyčítané chyby neboli by sa dotkli jej srdca tak, ako sa dotkli urážky, ktorými tento bezčitný človek urazil jej miláčika, jej Šapšanka, jej jediné potešenie na svete. Preto jej srdce je urazené, preto bolestne cíti nie len to, čo sa stalo teraz, ale i to, čo bolo dávno. Tento žiaľ zatriasol jej srdcom, že sa v ňom otvorili rany dávno zastrábené. Spomienka na jej prvú, a ako teraz chápe, veľmi bláznivú lásku naplnila ju hanbou, ale veď i ona bola taká mladá, neskúsená a nerozumná žabka, ako sú dievčatká v tomto veku od vekov na veky. Teraz jej je to nepochopiteľné. Toto poblúdenie, ten nevkus, to sklamanie a žiaľ, ktorý ju vyhnal z teplého hniezda do sveta, najprv do škôl, potom do cudziny, medzi úplne neznámych, ale našťastie vznešených a dobrých ľudí, všetko to ako obraz prešlo jej dušou, a čo bolo dávno uspaté, ožilo a volalo o pomstu. Ticho upratala, aby nezobudila driemajúceho hostia a tých dvoch zaľúbených nevyplašila, potom si vzala ručnú prácu a sadla k obloku.
Čakala, kedy bude môcť prehovoriť aj ona svoje rozhodné slovo. Mladí pri druhom obloku zas unikli každodennému životu. Či je to skutočne tak, ako vraj niektorí filozofi vyriekli, že sú zamilovaní ľudia ťarchou ľudskej spoločnosti? Ale bez tejto ťarchy by bolo vo svete tak núdno, tak smutno, bolo by to ako deň bez slnca a záhrada bez kvetov. Nasýtený a spokojný Šapšanko dúdal si na zamatovom vankúšiku pri nohách svojej veliteľky a driemal. Pravdepodobne začal snívať o svojich prežitých dobrodružných vychádzkach kdesi po strechách a okolo komínov susedných domov. Čo mu je do ľudských bied a trampôt? Čo je mu búrka, čo strely a hromobitie? Nič ho nevyruší zo zvyčajnej flegmy, len ak by sa to malo ozaj dotknúť jeho vlastnej vzácnej košky. A veru teraz sa tu chystalo na búrku so všetkým činom, strelami, bleskami a dažďom horkých slz. Hlava pána otca povážlivo klesla nabok a on sa prebudil. Precitnúc cíti, že ho rozbolelo hrdlo, a čo viac, že sa o neho nikto nestará. Driemoty prešli, rozhľadí sa a vidí, že tí dvaja v tichom rozhovore sedia pri sebe, slečna zamlkla ako ryba pri druhom obloku. Vari všetci zabudli, že jestvuje a žije na svete človek, čo sa menuje Gašpar Latkovič a je otcom toho strojného mladého pána teraz hen v tom obloku v úlohe hrkútajúceho holúbka, ktorý ani nevidí, ani nepomyslí na svojho otca. Všetko toto a ešte inšieho zamrzelo a konečne si uvedomil, že je čas, aby sa zdvihol a doviedol vec, ktorá ho sem dohnala, k želanému završeniu. S nemalou námahou vstal, veď i jeho kolená sú už nie také pružné ako za onoho času. Oprúc sa o stôl, začal zasa vážne novú reč. Milá pani sestra, keď sme sa takto jedlom a nápojom ako sa patrí občerstvili, ďakujeme vám za vašu úprimnú lásku a priateľské poúctenie. Pri tej príležitosti vás opätovne prosíme, aby ste nám dali svoju priaznivú odpoveď tak, aby sme mohli spokojní a rozveselení putovať. Ja do mojej dediny, Kornel len tuto konča mesta. Isté je isté. Slečna Šarlota chvíľku mlčala, ako by sa chcela pripraviť a hľadala príhodné slová. Moja chovaníca a krstná dcéra, ako viete, je sirota, začala, vstala od obloka, položila vyšívanie na stolík a pristúpila k stolu. Dnes sa tomu povie, že je 100% sirota. Okrem mňa nemá nikoho a nič. Je teda, takto vec ponímajúc, nie partia, aké sa vám núkajú. O jej druhých vlastnostiach a hodnotách, aké človeka robia ozajstne dobrým a šľachetným, nehovorím, lebo som jej najbližšia príbuzná a milujem ju viac, ako by sa myslelo. Jej šťastie mi leží na srdci. Jej matka bola nešťastná, manžel ju neverne opustil a šiel za inou. Keby bola mňa, staršiu, poslúchla a nevydala sa, mohla by ešte žiť. Ale ona umrela a nechala sirotu dieťa našej starnúcej už mamičke. Od nej som ju prevzala od jej 10. roku, a preto mám právo rozhodovať nad jej osudom. A týmto právom podopretá, rozhodne sa staviam proti akémukoľvek vydaju za vášho syna. Čože? Vykríkol starý a vyrovnal postavu do bojovnej pózy. Vy chcete dievčaťu pokaziť šťastie. Šťastie. Trpko sa usmiala slečna. Ďakujem pekne za také šťastie. Naopak, manželstvo bolestí a sklamania. To nie je pravda. Hovoríte tak, lebo ste nepoznali manželský stav, replikoval otec. Chcete pomstiť Šapšanka, zamiešal sa Kornel s výčitkou, a necítite, že vaša pomsta zasiahla nás, nevinných, ako sa to zrovnáva s vaším dobrým srdcom a humanitou. A to pre potvoru, pre toho na nič hodného blchára, horlil starý a pichol fajkou do nič netušiaceho miláčika. Šapšanko skrivil chrbát, vyvalil svoje zjašené široké oči na nepriateľa a srst sa mu naježila. Nie tak z pomsty, ale aby som ochránila toto mladé, neskúsené dievča pred veľkým zármutkom, ktorému nejedna žena podľahla, ako som povedala, i jej nešťastná matka. Lári fári, každé dievča je šťastné, keď sa dostane pod čepiec, tvrdil Gašpar Latkovič. Pre nás,
Však, srdiečko moje, sú už vaše tvrdé slová hotovým nešťastím, tvrdil Kornél a nežne pritiahol Helenku k sebe, tak, ako by ju už viac nemienil pustiť od seba. Ach, tetuška moja, prosila Helenka, nebuďte taká krutá, majte zmilovanie. Dieťa moje, ty to nerozumieš. Tvoja mať mohla žiť aj dnes, keby bola poslúchla maminku a mňa. A vaša matka tiež tak, Kornél. Čo? Že moja žena. Čo vy môžete povedať o mojej žene? Že mladá umrela. Nuž veď jej to bolo súdené, a raz musíme pomrieť všetci. A aj v matrike stojí, že umrela na hostek. Otec, dajme tomu pokoj, tíšil Kornél vážne a so zrejmým premáhaním. Jeho pekná tvár bola bledá a smutná. Slečna svoj tvrdý výrok odvolá, nemôže vážne brať, čo povedala. Neroztrhne dve verne a nezištne sa milujúce srdcia. A to, čo sa kedysi dávno stalo, nech bude pochované. Stáva sa všeličo, sú i nešťastné manželstvá, ale zle by bolo, keby len samé také boli na svete. Tak odvolajte, drahá slečna, prosím vás, nakloňte nám svoje nežné srdce a budeme vám do smrti vďační, prosil Kornél. Nie, kým žijem, nepovolím, muselo by sa stať niečo veľké. Ale ona, Helenka, ak chce proti mojej vôli, proti vôli jedinej príbuznej, nech si volí medzi mnou a vami. Ako by sa bála, že by mohla povoliť spojeným prosbám milujúcich sa mladých, obrátila sa k dverám, opustila izbu a kuchyňu a zatvorila sa do zadnej, neobývanej izby. Helenka zaplakala. Kornél ju objal a tešil. Neplač, milá duša moja, ona príde k rozumu, oľutuje, udobrí sa. Ach, nie, vzdychlo dievčatko. Jej slovo je pevné a nezvratné ako žula. Ale pevná je i naša láska, ani my sa nedáme sklátiť, len mi buď verná, neprestaň ľúbiť svojho Kornéla, a na toho sprepadeného guľku ani nepozri. A nechoď ani na tanečné hodiny. I pri svojom veľkom žiali musela sa Helenka usmiať. Čo si myslíš o mne? Guľku nenávidím, a keď chceš, aby som na tanečné hodiny nechodila, tak nepôjdem, tvrdila s presvedčením, čo ako rada tancovala. Tak je dobre. A uvidíme, ak sa neudobrí, zoberieme sa aj proti jej vôli. Oj, nehovor tak, proti jej vôli nie, veď viem, že je to u nej len predsudok a mňa má rada, čo aj neukáže. Vychovala ma, vyučovala a bola mi dobrá. Ba nebola dobrá, rozkričal sa pán otec. Je len taká stará baba, harfa a či harpia, alebo fúria chcem povedať. To je všetko čert ako diabol. Páno, je bosorka a šarkan. Ale, otec, pre pána Jána utíš sa a nepokaz celkom, čo sa ešte dá napraviť, napomínal syn. Čvo? Ja si mám zapchať ústa. Pre takú babu. A pre kocúra. Pre toho lumpa, blchára, tuláka, a čo si hneď so samým nemeckým cisárom dopisoval, a nie so všelijakými barónkami, v horlivosti chcel vysloviť meno spomínanej už panej, ale si ho splietol a skomolil, takže sa musel sám uškrnúť a tí dvaja zarmútení milenci len že sa nerozosmiali. No, a vraj Vangor. Čo mi je Vangor? Mne je poriadny ardielský baran milší ako 10 takýchto Vangorov a či Angorov. Poďme, otec, poďme domov, napomínal Kornél otca a ťahal ho na dvor. Pre mňa poďme, veď ja nedbám, ale nech sa nenazdá, že sa jej my budeme prosiť. Neprosil sa. Otec, prosím ťa, utíš sa. Veru nie, punktum. Dosť otvárajú pre nás inakšie domy, kde nie je to takýchto kujonov, loptošov, všivákov. Hja, i bohatý statkár Rušoň, jeho otec nosil ešte halenu, odkázal mi, prečo ho nenavštívim, a to je veľké slovo od človeka, čo má dcéru na vydaj. Dal ju vraj v meste edukovať, že má 4 klavíry a 1 meštianku. Ba čo sa mi už jazyk pletie, 4 meštianky a klavír. Ale teraz už dosť, otec, povedal Kornél vážne, pomáhal otcovi do kabáta, dal mu do ruky fajku, palicu i čiapku, a klobúk sám držal v ruke.
Pán otec ešte vždy dudral a šomral a Kornél ho musel napomenúť. A od Helenky sa neodoberieš. Prečo nie? Veď sa na ňu nehnevám, obrátil sa, vložil palicu do ľavej kfajke, pravou rukou si začal utierať štetku pod nosom čiže fúzy, a potom ju podal Helenke a nahol sa k nej, ako by ju chcel boskať. Tak s Bohom, dušička, pištek. Ale zamiešal sa Kornél, a vykonal sám to, čo chcel vykonať starý. Vari sa tí naši zbláznili, povedal Kornél Helénke. Veď ja som otca takého zúrivého ešte nevidel. A ani ja krstnú mamu, bránila Helenka slečnu Šarlotu. Ale ona je zlá. Nie je zlá, len rozhorčená, protestovalo dievča. Starý volal od dverí. No, či už raz bude koniec. Kornél mal veľkú vôľu Helenke duplikovať, že veru slečna Šarlota je horšia ako jeho otec, a málo chýbalo, že by sa i mladí pobláznili tak ako starí, to už bolo akoby v povetrí. Ale našťastie sa obaja spamätali, že sa v tejto chvíli lúčia možno nadlho a možno navždy. S Bohom, drahá duša moja, neplač, uvidíš, že sa to ešte všetko vyrovná a budeme šťastní. Svoje slovo spečatil ešte boskom a vyprevádzaní smutnou Helenkou, Latkovičovci opustili dom a dvor. Za vohľačmi zapadli dvere. Kapitola 2. Kto vlastne bol Šapšanko? Už to, čo tu o ňom stojí, svedčí, že bol kocúr nad kocúrmi, a akýsi filozof by sa mohol o ňom vysloviť, že je iberkater, t.j. nad kocúr. A okrem toho bol tak rečeno medzi všetkými krásavcami svojho plemena ozajstný Adonis. Pochodil, ako slečna s nemalou hrdosťou povedala, po matke rovnou čiarou z angorského plemena. Jeho mať, menom Sulejka, mala čisto bielu, dlhú, mäkkú srsť, veľký, krásny chvost, ktorý vyznačuje toto plemeno. Slovom, Šapšanko bol po matke ozajstný aristokrat, ale jeho otec bol už plebejského pôvodu. Dosť na tom, Sulejka sa zamilovala do obyčajného máčka, akí rastú v Besarábii. Nič nového pod slncom, veď v našom najosvietenejšom storočí padajú predsudky ako hniličky a nejedna aristokratka uzavrie nerovné manželstvo čiže mesalianciu. Tak Šapšanko zdedil po matke svoj krásny biely jemný kožuch a chvost, po otcovi niekoľko čiernych eškáv dlhé eren na chrbte, okolo nosa a na labkách. Oči mal veľké, okrúhle, v tme svietili ako zelené drahokamy, pazúry mal ako všetky mačky, lenže silnejšie. Šapšanko uzrel svetlo sveta v Besarábii na panstve spomínanej barónky Turdilianovej, kde slečna bola viac rokov vychovávateľkou, spoločníčkou a dôverníčkou najprv starej panej, potom i jej dcér. Jedna z barónkyných dcér priniesla matke zo svojej cesty po Oriente Šapšankovu mať do daru. Neskôr, keď mala Sulejka malé, slečna Šarlota dostala z nich na pamiatku. Bolo drobulinké a nikto netušil, aký to bude silák a krásavec. Keď slečnu Šarlotu privolala na smrť chorá matka domov, vtedy si ho priniesla so sebou. Dlhú cestu Šapšanko prekonal bez škodlivých následkov, čo bolo mrzuté a nepríjemné, to odniesla verná slečna Šarlota. Slečnina maminka umrela. Pri sebe mala malú Helénku. Umierajúca ju poručila starostlivosti najstaršej, už jedinej dcére Šarlote a s ňou i starootcovský dom a malý majetok. Šapšanko rástol aj v tomto cudzom kraji a vyvinul sa na výnimočného junáka svojho mačacieho rodu. Všeobecne ho obdivovali a už za mladí ukazoval takú výbojnú silu, že sa nebál pustiť do zápasu s hociktorým starým duelantom malomeskej mačacej spoločnosti. Všetky dámy a dámičky celého mesta hľadeli na neho s obdivom. I tam bol tak rečeným levom mačacích salónov na strechách väčších menších domov mesta. Bol postrachom holubov a iného vtáctva, škrtiteľom domácich zajačkov, o myšiach a potkanoch ani nehovoriac, s nimi zaobchodil len s opovržením a poľoval na ne len zo športu a z dlhej chvíle. A ako skutočný športovec ulovenú korisť nikdy nezjedol sám, ale všetko poskladal na hŕbku pred dvere a šiel domov. Lebo doma ho čakali iné lahôdky, šunka, klobáska,
smotanôčka a keditedy i telací šníclík. Šapšanko mal aj svoju panskú výbavu, a to dar od pani barónky, ktorá sa s podobnými podarúnkami svojej milej Šarlote, machere Charlotte, vďačila. Mal vlastné tanieriky a myštičky z karlovarského porcelánu, ďalej tucet uteráčikov a ručníčkov, aby nemusel svojím vzácnym jazyčkom pestovať svoju toaletu. Ale veru častejšie si aspoň doplňal úpravu svojej jemnej kožušinky, držiac sa inštinktívne chválitebnej zásady, že čo si sám spraví, je najlepšie spravené. A potom mal neobmedzenú osobnú voľnosť v celom dome, počnúc od štítov a komínov až po temné kúty pivnice. Na ostatok mal ešte 500 zlatový kapitálik uložený v mešťanskej sporiteľni a na neho sa vzťahoval i bod istej dôležitej listiny, deponovanej u verejného notára. Šapšanko vedel byť i milý a prítulný, najmä kým bol mladý. Ale keď sa stal vážnejším, zabúdal často na zdvorilosť. Koho nemiloval, ten mohol ani neprísť do domu. Raz sa stalo, že slečnu Šarlotu navštívila istá pani, ktorá mačky nenávidela, a najmä so Šapšankom nesympatizovala. Táto antipatia bola však vzájomná a nedala sa zatajiť. Pani musela u slečny prenocovať. Druhá izba bola nekúrená, slečna teda postlala hosťovi do svojej postele a sama si ľahla na pohovku. Neskoro v noci vrátil sa Šapšanko domov z akejsi zábavy a škrabotal na dvere. Slečna mu šla otvoriť a vítala ho nežnou výčitkou. Nuž, titulák. Kde si sa zastúlal? Či sa to svedčí? Už som sa bála, že sa ti niečo prihodilo, ty. A aký si umoknutý, uzimený, poď, poutieram ťa, a ľahni si, uhrej sa. A či by si radšej papal? Čože ti doniesť? Tu máš mliečko a prinesiem ti kúštik klobásky. Kým slečna zháňala klobásku, Šapšanko sa zjašene obzrel po izbe, zbadal, že je v izbe niekto cudzí, a ako v posteli zočil cudziu paniu a poznal, že je to tá, na ktorú zanevrel, že vraj mal príčinu, vyskočil ako strela na posteľ a začal úbohu škriabať a hrísť. Našťastie prišla Šapšankova veliteľka a spravila poriadok, vyhodila ho do kuchyne. Tam musel spať aj bez zamatového vankúšika. Obávam sa, že tento naozaj ohavný priestupok, nehodný takého nadkocúra, odoberie mu aj ten kúsok sympatie, čo láskavý čitateľ k nemu prechovával. Ale čo je pravda, to je pravda, darmo je, keby na to prišlo a Šapšanka by predvolali pred súd, pravda že, keby vedel prehovoriť našou rečou, vyznal by svoj prečin, ale na svoju obranu by mohol povedať, nebol som príčetný, nemôžem za to, lebo to je vo mne, to je dedičstvo po slávnych predkoch môjho mačacieho rodu, a pravdepodobne by slávny súd i sama porota uznala, že obžalovaný trpí na dedičné zaťaženie, a tak by ho oslobodili. Súd síce z toho nebol, nepríjemnosti odniesla zas len slečna Šarlota, a koniec bol, že mala o jednu nepriateľku viac. Večierkom toho dňa, keď z istých príčin túžobne očakávané zasnúbenie pre Šapšanka žalostne stroskotalo, zastala si slečna Šarlota na chvíľku pred dvere na ulicu. Z chvíľky narástla už dosť dlhá chvíľa, tak asi polhodinka, lebo slečna musela čakať. Čakala posluhu, ktorá mala priniesť nejaké veci z mesta a kdesi sa zatrkotala. Večer bol jasný, mrazivý, mesiac ešte mladý s ostrými rožkami chýlil sa zájsť za ostrý hrebeň krásneho vrchu. Od severu ťahal sa dolinou mrazivý vietor, oznamujúc príchod kráľovnej zimy. Na ulici bolo ticho, len keditedy prešla suseda, pozdravila sa a ponáhľala sa po práci. Slečna bola už netrpezlivá, posluhu čakala len za to, aby ju mohla už poslať domov a sama aby mohla zamknúť dvere a utiahnuť sa na odpočinok. I zima jej už bola, predsa nešla dnu. Obzrela sa, či nevidí čakanú posluhovačku. Ale namiesto nej videla, ako sa z tône ktorého si domu vynorila nejaká postava. Bol to na pohľad vysoký, tenký muž, podobný skôr tieňu ako človeku. Ako sa blížil, zakračujúc bezvučne dlhými tenkými nohami, naozaj bol ako príšera,
ktorá si však pre svoje strašiace vychádzky vybrala nevhodný čas, veď ešte ďaleko do polnoci. Ale slečna ho poznala. Bol to mladý pán neurčitého veku, z tvári mu nebolo možno vyčítať, či je ešte mladý, alebo už nie mladý. Postava dlhá, tenká, nohy ako paličky, na nohách mal dlhé a ľahké topánky. Krátky kabát mal byť švihácky, ale na jeho pleciach halengal sa tak smutno, ako by ho bol zdedil po staršom bratovi a ako by mal túžbu utiecť z tejto biednej postavy. Klobúk tohto pána bol trošku pokrčený, ako by chcel dokazovať, že taký klobúk nosia len veľmi geniálni ľudia alebo lampy. Ale teraz nebol to lump, ale skutočný a ozajstný umelec, čo tento neobyčajný klobúk mal na hlave. Tvár jeho bola úzka, bledá, kostnatá. Jasnobelasé oči mal temer vždy obrátené dohora, ako by tam hore čosi hľadal, alebo v extáze vyzeral impuls pre veľké, svetoborné dielo. Tak asi z odboru hudby budúcnosti. Ako videl stáť slečnu Šarlotu, ponáhľal sa k nej a pozdravil ju s hlbokou, dobre naštudovanou poklonou. Moja úcta, slečna. Dobrý večer, pán Guľka, kam sa ponáhľate? Opýtuje sa slečna prívetivo. Nuž, kdeže inde, na tanečnú hodinu. A čo robí slečna Helénka? Myslel som, že ma už predýšla. Či áno? Dnes veru nie, nemôže, odpovedala slečna krátko, ale určito. Ale to je škoda, dnes mám smolu. Moja najlepšia žiačka ochorela, o 10 dní máme skúšobný bál a ja si s tými husičkami neviem rady. Slečna Helenka mi veľmi vypomáhala. A ona tancuje, pri tom slove luskol prstami a na tvári zjavil sa mu odlesk nadšenia. Tancuje tak ladne, tak graciózne ako zosobnená Sylfída, tvrdil pán Guľka. Guľka sa volal, ale na jeho postave nebolo nič okrúhle, nič guľaté, naopak, samá línia a hrana, ešte i klobúk sa sprotivil svojej pôvodnej forme. Pán Guľka povolaním bol tanečný majster. Na navštívenkách mal vytlačené Izidor Guľka, Matre de danse et de musique. Šapšanko sa dosiaľ šmotlil na zemi okolo šiat slečny Šarloty a driapal po sukni. Slečna ho vzala na ruky, hladkala po hlávke, ktorou ju strkal hneď do hrdla, hneď do rúk. Teraz už bol spokojný, tichým dudaním dal najavo svoju spokojnosť. Guľka pozeral na kocúra a nesmelo sa dotkol jeho chrbta. Šapšanko síce zagánil na mladého pána, ale ináč neprejavil svoju nevôľu. Ale ja tu hovorím a hovorím, a tam na mňa čakajú. Ale ak milostivá slečna a slečna Helenka dovolia, budem taký smelý, prídem k vám, donesiem si husle a prednesiem vám svoju najnovšiu skladbu, hovoril Guľka ukláňajúc sa. Dobre, pán Guľka, nech sa vám páči. Ja milujem hudbu. Mala som príležitosť počuť i najlepších skladateľov, teraz tento pôžitok musím postrádať. Guľka bol odpoveďou celý natešený. Sláva, o niekoľko dní prídem, moja úcta, milosť slečna, a vrelý pozdrav slečne Helenke, povedal a pobral sa bystrým tanečným krokom, ako by tancoval šiestu figúru štvorilky. Dobrú zábavu, povedala slečna so svojím zvyčajným úsmevom. Potom ako by Šapšankovi hovorila, chudák, iste mu je už zima, zohreje sa už len v tanci. Akí sú tí ľudia blázni. Ale tento je z tých dobrých, neškodných. Toho sa varí ani ty neľakáš, miláčik, neublížil ti ani tvojej panej. Ale takí, akí boli u nás dnes na obed, to sú nebezpeční. Vyrušili ťa z pohodlia i naľakal si sami. Ten starý pokušiteľ chcel znovu nasiať útrap na cestu môjho života, ale sme ho odbavili, dúfam navždy, nebudeme viac trpieť jeho plané reči, ani jeho narážky. Ale neviem pochopiť, ako som mohla byť niekedy taká nemúdra, ach, prichodí sa mi hanbiť za to, nuž ale bola som decko, naivné, ľahkoverné ako Helenka. Chúďa, plače, trpí, tak som plakala aj ja, ona to premôže, ako som premohla ja a nejedna mladá dievčina. Ja som bola šťastná, a zda bude aj ona, a ten starý viac neprekrižuje naše chodníčky,
lebo kto mi teba, môj drahý, potupí, potupí aj mňa. Ale poďme, zima je, a Hanu Vari už nedočkám. Ale Hana sa ukázala práve za rohom. Mala v košíku mnoho nakúpených vecí, ale ešte viac výhovoriek na jazyku. Slečna odobrala veci, potom Hana vinšovala dobrú noc a ponáhľala sa domov. Slečna so šapšankom a s nákupom na rukách vošla do dvora a dvere za ňou zapadli. Nad starootcovským domom zavládla tichosť noci a na svojom útulnom lôžku ležalo dievčatko a clivo žalostilo nad uniknutým blahom. Kapitola 3. Pán, Matre de Danse, učiteľ tanca a hudby, dodržal slovo. Istého večera prišiel s husľami. Dohnala ho sem čiastočne i túžba vidieť Helenku a opýtať sa jej, prečo už tak dávno nebola na tanečnej hodine. A zda sa len nechce zriecť úplne tanca a ešte i tanečnej skúšky. Po zvyčajných poklonách a otázkach nádejný majster zastal nedaleko oblóka. Ešte nebolo tak neskoro, ale tu dnu lampa bola už zapálená a ľahké záclony spustené. Guľková postava odrážala sa od bielých záclon ako veľký, čierny výkričník na bielom úzadí. Skôr ako začal, slečna Šarlota, umelca, ponúkla pohárikom vína a zákuskami. Potom pán Guľka začal ladiť struny, postavil sa do pozitúry, jeho tvár mala žiaľný, babôľný výraz. Oči plné extázy uprel podľa zvyku dohora, ale keď na nízkom plafóne nenašiel, čo potreboval, akúsi inšpiráciu, obrátil zrak na Helenku a začal hrať. Hneď sa vystrel v celej svojej dĺžke, hneď sa zohol, krútil sa, hlavou napred i nabok, stískal husle i struny, jeho sláčik ľahko a elegantne hladil struny, ktoré vydávali sladké tóny, plné túžby a nádeje, ako by len prosili, lirikali a plakali. Slečna Šarlota sedela pri stole s ozdobným vyšívaním a pozorne sledovala hudbu. Poznala mnohých na slovo vzatých skladateľov a ich diela, niektorých aj osobne z čias, keď hrali v salónoch jej bývalých pánov. Slečna mala jemný sluch i porozumenie pre hudbu a zistila, že je to ešte vždy len pokus začiatočníka, ktorý má trošku nadania, ale viac ambície. I Helenka sedela pri stole, ale zamlkla a vážna. Oči mala upreté na ručnú prácu, viečka trochu červené od plaču, tvárička priblednutá. Robila dojem vednúcej ružičky. Na Guľku ani nepozrela. Dosiaľ jej bol ľahostajný, zhovárala sa s ním ako s každým iným. Jeho plaché dvorenie prijímala ako prejav zdvorilosti skúseného umelca, ale teraz, ako vycítila, že Kornel žiarli na úbohého tancmajstra, začala ho temer nenávidieť. Ako by on bol zapríčinil jej utrpenie. Na tanečné hodiny chodievala spolu s väčšími dievčencami v sprievode mamičiek alebo vydatých sestier, z čiastky, aby vypomáhali, z čiastky, aby sa aj sami zabavili. To bol starý zvyk, a teta Šarlota dosiaľ nemala nič proti tomu. A nadovšetko to lichotilo samému Guľkovi. Neraz premeral vo Veľkom Mazúre 3-4 krokmi sálu a nedal za svet, keď Helenka bola jeho tanečnicou a porozumela jeho obdiv, ktorý prechovával k tomuto poľskému národnému tancu, kde sa tak pekne pári elegancia s pôvabom. A teraz je i tomu koniec. Kornel to zakazuje, a Helenka by ani tak nešla. Guľka skončil skladbu veľkého známeho skladateľa. Slečna ho odmenila potleskom a uznanlivým slovom. Ale Guľka by bol radšej počul pochvalu od Helenky, ktorá mlčí ako ryba. Sklamaný prešiel na svoju skladbu, akúsi rapsódiu, a pritom pevne dúfal, že jeho hudba vnikne do Helenkinho panenského srdiečka a ako sa rozohreje, zahorí nadšením a porozumením. Ale Helenkina myseľ a s ňou i srdiečko boli ďaleko odtiaľto, ďaleko až na vyšnom konci mesta. Skladba sa začínala lichotivo, sladko, zádumčivo, potom čerstvejšie i vyzývavo. Ďalej sa to stupňovalo povážlivejšie v búrlivé tóny, husle už neplakali, ale jačali, až na ostatok z Allegreta prechodili a prešli do Allegro furioso. A v tom akoby bolo i niečo treslo,
ba ako by bolo sklo zrinčalo a keď sa naľakaný virtuós a obecenstvo obzrelo, videlo, ako sa čosi myhlo oblokom ako tévôňa, a to Šapšankova tévôňa. Málo chýbalo, že Guľkovi husle nevypadli z rúk. Helenka sa strhla, kto vie, kde jej blúdila myseľ, zbledla a slečna Šarlota preľaknutá vykríkla. Šapšanko. Vybil oblok. Ušiel. To sa tiež ešte nestalo. Len čo mu je, necítil sa dobre, a zda si preťažil žalúdok, bedákala slečna a už i letela na ulicu, aby utečenca ešte niekde dochytila. Istoiste mu niečo zaškodilo, opakovala pre seba. Vary nemaškrtil u susedov čerstvú bravčovinu, kmítlo slečne hlavou vážne podozrenie. U susedov museli doklať krmníka, tak nie je vylúčené, že sa pohostil, čo ho i nenúkali, ba možno, že ho ponúkli niečím, čo mu nechutilo, na čo vôbec nebol navyknutý. Nedarmo celý poldeň ležal a driemal až do chvíle, keď úžasné Allegro Furioso ho vyburcovalo z odpočinku. Ako vidieť, pri všetkej svojej nadmačacej prírode a znamenitej výchove Šapšanko nerozumel sa do hudby a dal o tom úprimný dôkaz, keď ušiel. Šapšanko, volala slečna, Šapšuš, poď, vráť sa, veď pán Guľka už nebude hrať, poď, volala slečna dvorom, ba ešte i na ulici. Ale jej volanie a vábenie bolo márne, Šapšanko neposlúchol. Zdesený divým zjačaním husíl vyskočil ako divý, potom skočil do obloka, buchol do skla i do druhej tably a už bol na ulici. Skočil na ulicu, poobzeral sa, rozbehol sa na druhú stranu ulice. A potom tichšie kráčal svojimi chodníčkami von do tmavej noci. Slečna sa bez výsledku vrátila do izby, kde už Helenka zbierala sklo, upratovala a upchávala oblok. Rozladený Guľka pratal do futrála husle, lebo vedel, že z koncertu dnes už nič nebude. Chudák, bol sklamaný. Čo si on všetko od tohto večera sľuboval? A teraz? Bodaj ho aj s kocúrom. Všetkému je len on na príčine. Pán Guľka dúfal, že ho slečna predsa ešte zadrží a že sa mysle upokoja, ale slečna už nemala myseľ pre inšie, myslela len na Šapšanka, a tak, majstra, ani nezdržiavala. Šapšanko však kráčal ďalej. Možno si uvedomil, že po takomto rušnom dni, už i toho, čo sa prihodilo u susedov, mu večerná prechádzka nezaškodí, skorej mu prinesie uľavenie a jeho mačacie nervy sa upokoja. Vedel všetky spády a veľmi dobre poznal všetky veľké, malé, rovné i krivé ulice a uličky. I nechcelo sa mu znovu premerať staré, známe cestičky. Pozorne kráčal svojimi zamatovými labkami, a zdalo by sa, že je úplne v rovnováhe, ale ako šibal svojím nádherným chvostom, bolo vidieť, že je ešte vzrušený. Vedel, kde bývajú pslzy a preto sa ostražito vyhýbal vyrušiť svojich odvekých nepriateľov zo spánku. Potom zabočil do akéhosi dvora, stadeto do záhrady, odtiaľ na múrik, až sa našiel na konci mesta. Tam v starej záhrade, ohraničenej vysokým, ale porúchaným múrikom, stála tiež taká stará budova. Kedysi to vraj bol pivovar, teraz slúžil za obydlie mestskému nadlesnému. Šapšanko si zastal na múrik a hľadel do nedalekého osvetleného obloka. V obloku čosi bolo, čo ho náramne zaujímalo. Oblok bol dosť vysoko od zeme, zvonku otvorený. A dnu za oblokom musela byť izba, lebo sa z nej svieti, ale v obloku visel poriadny ušiak, zajac, akého už dávno nevidel. Šapšankové oči zasvietili zelenkavým svetlom, jeho vychýrený chvost šibal do dáška múrika. Opatrne sa obzrel dookola, nie že by sa bál, ale azda tušil, že tu môžu byť pslzy, s nimi lepšie mať pokoj. Prečo ten zajac tam visí? Či je živý, či je nie živý? Dobre by bolo presvedčiť sa. Nie od hladu, veď má, čo mu treba, ale tak pre zmenu. Hľa, riabčik je riabčik, povedal istý labužník v románe, Tolstoj, Anna Kareninová, a predsa sa mu zažiadalo i plebejskej telacinky. Tak i Šapšanko. Doma má lahôdok od výmyslu sveta,
ale celého opravdivého poľného zajaca nemá. I tu, pri Šapšankovej dobrej, panskej výchove, zvíťazila dravčia príroda a on sa odhodlal k činu. Skočil do záhrady a potom do oblôka. Bol pri samučičkom predmete svojej túžby. Skoro by im bolo tesno vedľa seba. Šapšankova pýcha, chvost, musel ostať visieť. Zajac smutne hľadel svojimi sklenými už očami na nezvyčajnú návštevu. Bolo mu už ľahostajné, odkiaľ ho načnú. A Šapšanko celkom zaujatý nečakanou korisťou začal ochutnávať labky, potom pištek, potom sa vystrel, ako sa dalo, ohol chrbát, hľadel na toho tichého obyvateľa poľa a udrel ho hlavou do boka. Zajac sa trošku pohol, rozkýval sa a pritom narazil do oblôka. Šapšanko už nazrel do obloka, videl, že pri stole sedí dobre známy človek, ktorého sa ani teraz nenaľakal, a zas začal oňuchávať pištek a strelnú ranu, i labkou pohol zajaca, ako by ho chcel nakloniť na zaujímavé poihranie sa. Ale zajac sa ani tak nechcel dať zviesť na útek. V izbe sa ktosi pohol, bolo počuť odstrčiť stoličku, potom kroky, zatím sa otvoril oblok a v ňom sa ukázal starý známy, Kornel. Šapšanko. Zavolaný sa nezľakol, len sa obzrel, skrivil chrbát a ďalej pokúšal zajaca. Nuž, ty zbojník, ty nešľachetník. Ty chodíš po cudzích revíroch. Poď len sem, nech sa pozhovárame, lichotil Kornel a vtiahol nič netušiaceho Šapšanka do izby. Taký si bol istý, že sa pritúlil ku Kornelovi, ktorý mu nielen neublížil, ale sa s ním i maznal, kvôli Helenke. Ty šelma, hladkal Kornel pekného máčka, akože si sa sem zatáral. Vari si mi doniesol pozdravenie od dievčatka. Keby si mi aspoň vedel povedať, čo robí, či plače a či sa už potešila. Ale Šapšanko neodpovedal, nerozumel ľudskej túžbe, len ešte vždy pozeral do obloka. Pritom drapkal Kornelov kabát. Ale, huncút, ty si vlastne príčina všetkého, čo sa stalo. Bez teba mohlo byť všetko dobre. Teraz by som ťa mal potrestať, ale ako? Kornel trochu silnejšie stisol zviera a Šapšanko pustil pazúry do Kornelovej ruky. Tak. Budeš ešte škriabať. Čože ťa tá tvoja výborne učená pani lepšie nevychovala? Ach, loptoš, mal by som veľkú vôľu vyvršiť sa na tebe a na tvojej panej. Čo s tebou? Ubiť ťa? Nie, to neurobím, ale na 24 hodín ťa zatvorím do pivnice o hlade a smede, objal tuchšie teraz už vspierajúce sa zviera a niesol ho von. V pitvore ležala pekná a čujná Diana, vyskočila a chcela sa vrhnúť na nenávideného odvekého nepriateľa psov. Kuš, Diana, uľaž. To nie je pre teba. I ty, zahraj, do kúta, rozkazoval Kornel a dobre vychovaní pslzí s veľkým seba zaprením poslúchli a utiahli sa do najodľahlejšieho kúta veľkého priestoru. Šapšanko, keď videl psov, prskal, zježil srsť i vspieral sa, ale Kornelove ruky ho dobre držali. Kornel odniesol Šapšanka do prázdnej pivnice. Pre lepšiu istotu pozatváral okenice, zatvoril dvere a tak pustil na zlostené zviera dolu. Tu seď, rozkázal mladý človek. Aspoň ma zbavíš myší a potkanov. Nebude ti dlhá chvíľa. A tvoja ukrutná pani nech sa potrápi, nech skúsi, ako je to, keď sa človek má rozlúčiť s tým, čo mu je najmilšie na svete. Vyšiel, zatvoril dvere na kľúč a kľúč položil do vrecka. Potom šiel do izby, vzal klobúk a odišiel. Kapitola 4. Slečna Šarlota v ten večer čakala svojho miláčika. Pán Guľka odišiel i so svojimi husľami a so sklamaným srdcom domov. Potom v starosvedskej izbe bolo ticho, len hodiny pripomínali, že čas sa pomaly, ale isto minúta za minútou odoberá do večnosti. Prišla hodina, v ktorú sa slečna poberala na odpočinok. Ešte raz vyšla na dvorí na ulicu, volala, vábila svojho utečenca, ale darmo. Bola znepokojená. Odkedy bol Šapšanko starší a vážnejší, bol i solídnejší a pravidelne už pred 9 prišiel domov,
ale nie pred tou raňajšou, také vtipy dovolujú si len ľudia, čo si radi vyhodia kopítkom a ženám ukazujú, straky na kole. Odbila i 9, potom i polnoc, a Šapšanka nikde. Ustarostená slečna nespala. Helenka už dávno v sladkom sne zabudla na triezvu a smutnú skutočnosť, bola šťastná a usmievala sa v spaní. Kto uhádne, o čom sa jej snívalo? Len tetuška nemohla spať. Cítila, že sa Šapšankovi niečo neobyčajného, ba nepríjemného prihodilo. Nedarmo bol minulý deň taký nevrlý, ba melancholický. Neviem, čo je na tom, ale niektorí ľudia tvrdia, že melanchólia často pochodí od žalúdka, keď je preplnený, ale vraj ešte skôr, keď je prázdny. To by nám vedeli povedať najviacej diurnisti alebo iní chudáci. Alebo Šapšanko už tušil, že ho má stihnúť veľké nešťastie. Slečna Šarlota bola vysoko inteligentná a vzdelaná ženská, ale sú chvíle, keď sú i také dobrým rozumom obdarené osoby poverčivé. V duchu vidí svojho miláčika vo veľkom nebezpečenstve. Ani si nevie predstaviť, čo všetko sa hrnie na neho. Už je síce nie malé mača, ale opatrný, skúsený a smelý. Ale darmo, tu sa niečo muselo stať. Zaspala i snívalo sa jej, že jej ho doniesli neživého a že ho ona venčila poslednou obeťou svojej lásky. V domnelom zármutku vzdychla a to ju priviedlo späť do skutočnosti. A hneď sa jej zdalo, ako je predo dvermi uzimený, hladný. Obliekla sa a vybehla von. Znovu volá, vábi, ale jej nežné volanie odznie v hluchej neskorej noci bez ozveny. Šapšanka niet. Čo najviac znepokojená vošla späť do izby a zobudila Helénku. Načo a prečo, neuvedomila si. Vari len preto, aby nebola sama so svojím zármutkom, veď je človek nedarmo sebecký a žiada si, aby jeho žiaľ zdieľali aj iní. Čo robiť, kde ho hľadať? Nový deň ju trošku upokojil. Vodne sa každá zapletená vec ukáže v priaznivejšom svetle. Veď ešte nemusí byť to najhoršie. Ak si šiel zavandrovať, ako vraj páni kocúri niekedy robievajú, nuž i na to je Šapšanko dosť veľkým pánom, ale pekne by to nebolo od nevďačníka, keby bez rozlúčky odišiel na vychádzku, o vandrovke sa tu nemôže hovoriť. Na to je priveľký pán, preto i nevďačný môže byť, ako povedal múdry poet, veľkým pánom krátka pamäť, nosia ju najviac v žalúdku. Ale Šapšanko je nie z tých, aj on si uvedomí, že mu doma bolo dobre, a vráti, páno, vráti sa. Tým sa tešila celý deň, ale keď prišiel večer, jej smútok rástol a žiaľ vyvrcholil v ozajstný nárek. Šapšuš môj, kam si sa mi podel? Varičia si zločinná ruka siahla na tvoj drahocený život. Komu, komu sa zachcelo ublížiť ti? Prečo práve ja som nešťastná, že i to najmilšie, čo mám, musím stratiť? Ako to prenesiem, veď som iného potešenia nemala na svete. Žiaľ neboli výlevy osamoteného, kedysi tak drsne sklamaného srdca starej panny. Nech sa nikto nediví, že možno takto milovať nehodné zviera. Kto pozná srdce dievčaťa, ako od svojej najútlejšej mladosti túži po láske, po bytosti, ktorú môže a smie milovať, počnúc od maminky, bábiky, sestier, bratov a priateľky až po milenca, muža a deti, ten pochopí slečnin zármutok. Srdce ženino je stvorené milovať a len milovať. A v nedostatku dieťaťa osamelá duša obotkáva aspoň takého nemého tvora, zahrňuje ho všetkou vrelou náklonnosťou svojho srdca. A to je už ozajstné modlárstvo. Slečna Šarlota mohla všetku svoju lásku venovať Helenke, veď jej bola blízka, veď tú lásku si zaslúžila a bola by si ju aj ocenila. Ale nech vysvetlí človek hádanku ľudského srdca. A slečna chcela mať niekoho len pre seba, niekoho, čo by nikdy nikoho iného nelúbil. Helenka hneď od malička mala svoje kamarátky a tým venovala svoju náklonnosť, k tetke sa nepritúlila a tetka ju neprivinula k sebe, nemaznala sa s ňou tak ako so svojím Šapšankom. Milovala aj Helenku, viac ako ukázala, ale takou rozumnou láskou vychovávateľky, nie matky,
ktorá sa i s veľkými deťmi ešte rada pomazne. Minula i druhá noc a o Šapšankovi ani chýru ani slichu. Obe obyvateľky starého domu žialili a slzili, každá za iným miláčikom. Ale sa navzájom nerozumeli. Táto druhá noc priniesla slečne Šarlote vážne rozhodnutie, hneď ráno pôjde na mestský dom a bude žiadať, aby sa stratený Šapšanko hľadal pomocou úradu. Ešte sa temer ani dobre nerozvidnelo, už utrápená, nevyspatá vstala a obliekla sa do svojich tmavých sviatočných šiat. Potom vzala na seba pekný plášť z jemného súkna, počitý vzácnou kožušinou, na hlavu miesto nemoderného klobúka na znak pokory a smútku čiernu šatku, povedala Helenke, kam ide, a opustila dom. Ani nevedela, ako ulicami kráčala rovno do radného domu. Tam ju pán starosta privítal s úctivým pozdravením. Pekne vítam u nás, vari ste nám porcie priniesli, pani tetka. Pán starosta, ako viacero staromešťanov, bol so slečnou v príbuzenstve, ale len tak, ako sa hovorí, dotkla sa plota žihľava a preto tá dôvera. Ach, nie, pán brat, pán starosta, odpovedala slečna. Dane som zaplatila, vedie ma sem iná, a to smutná vec. Do starých očí vstúpili jej slzy i hlas sa jej zachvel, ale sa premohla a všetko vyrozprávala dopodrobna, čo sa jej stalo, a prosila, aby pán starosta dal vybubnovať, že kto by vedel niečo o tom drahom stratenom, aby jej prišiel oznámiť, že patričného čaká hojná odmena, okrem toho môže počítať i na večnú vďačnosť. Pán Richtár sa usiloval celú kormútlivú príhodu s príslušnou vážnosťou vypočuť a sľúbil, že sa drahý miláčik nájde, musí nájsť, lebo by ho bola večná škoda, už i preto, že naše mesto je slečne, poťažne tomu kocúrovi zaviazané vďačnosťou za zošľachtenie tunajšieho mačacieho plemena. Ako to ten starý furták myslel, nedozvedela sa ináč chápavá a vtipná slečna, ale kráčala domov s istým uspokojením. Pred domom čakala ju Helénka, ale nie sama. Že vraj, náhodou, vyšla a takou istou prečudesnou náhodou išiel tade Kornel s puškou na pleci, sprevádzaný Dianou a Zahrajom. Slečna zaujatá trúchlivými myšlienkami ani nezbadala mladý párik, len keď stála pri nich. A ako si zhovievave pozrela na oboch i výhovorky na náhodu prijala bez poznámky. Už chcela prejsť vedľa Kornela do dvora, ale jej prišlo na že ak Kornel ide do hory, ak by tam, tiež náhodou, niekde videl Šapšanka. Zastala. Túto chvíľu použil Kornel a opýtal sa, ako by sa medzi nimi nič nebolo prihodilo. Kde ste ráčili byť tak zavčasu, milosť slečna? Zastala a vypovedala mu všetko. Vidieť, že ešte nič nevedel. Iste, on a Helenka mali si hrôza iného povedať, kdeže by o Šapšankovi. A tu sa Kornel začervenal, len teraz mu prišlo na že on veru na Šapšanka úplne zabudol. Veru ten tam mohol byť neviem dokedy, keby nie tejto šťastnej náhody. Zamrzelo ho i vo svedomí ho trochu pichlo, ale sám pred sebou sa chytro ospravedlnil. Včera nebol celý deň doma, večer ustatý nepomyslel, že má vzácneho väzňa a naozaj o hlade a smede, a nie 24, ale už 36 hodín. Prvým hnutím jeho dobrého srdca bolo, že slečne kajúcne všetko vyzradí, tak ako sa stalo, ale rozum to zavrhol a kázal počkať. Pohnutý sústrasťou pristúpil bližšie a riekol. Neráčte sa trápiť. Som presvedčený, že sa Šapšanko nájde, verte mi, nezahynul, sú prípady, že jemu podobní sa vybrali na vandrovku a onedlho sa vrátili domov. Často vraj zablúdia i do hory. To som i ja počula, prisvedčila slečna ochotne, lebo Kornelove slová boli ako hojivý balzam na jej ranené srdce. Ach, prosím vás, zaprosila ináč hrdá slečna, ak by ste chyrovali o ňom, dajte mi zvesť. Vedia viem oceniť, že ste mu vy nikdy neublížili, vy ste ho mali rád a on s vami úprimne sympatizoval, slzy pretrhli reč a Kornel pocítil v duši niečo ako ľútosť. Ó, drahá milosť slečna, veď ma poznáte, ako by ste mohli o mne pochybovať, ďalej cigániť nemohol.
Ani nepochybujem, odpovedala chuderka slečna a strhnutá Kornelovou sústrasťou, zdanlivou, pustila sa do náreku. Ach, veď som myslievala i na to, že keby som sa mala so svojím miláčikom rozlúčiť, že by ma on mal predísť, tak ho slušne pochovám a postavím mu i malý pomník v záhradke, ale takto stratiť tú drahú bytosť, to je krušné, temerne znesiteľné. Kornel, šelma, nemohol sa zdržať úsmevu, preto sa obrátil k psom a Diane naprával obojok. Musím ísť, dnes máme šacovať hôrne excesy. Ak skorej skončím, zajdem i ďalej a nájdem Šapšanka, áno, iste ho dostanem, tvrdil s veľkou pravdepodobnosťou, veď aj mohol. Ach, pán nadlesný, budem vaša večná dlžníčka, sľubovala slečna. Ale Kornel o taký večný dlh nestál. Radšej nech mu dá odmenu, ale hneď. Veď teraz vidí, aký nástroj má v rukách, ako si môže vydobiť nie večnú vďačnosť, ale najvyššiu odmenu. Ale som ja blázon, že mi to dosiaľ neprišlo na hútal. Vari by som bol toho kujona už aj vypustil, keby som nebol na neho zabudol. Odporúčal sa od slečny, Helenke podal ruku a pozrel na ňu najvýznamnejším pohľadom, aký na svete jestvuje. A jeho pohľad bol taký zázračný, že na tváričku dievčaťa vyvolal šťastný úsmev a vysušil slzy, ba ešte i ten pramienok zahatal. Popoludní toho istého dňa, ba chýlilo sa už k večeru, počula slečna, ako niekto veľmi búchal na vonkajšie dvere. Rezko vyskočila, lebo srdce jej hovorilo, že to ide človek, čo nesie Šapšanka. A zda len živého, a či, nedaj Bože, už neživého. Predo dvermi stál Kornel, ale aký bol. Vždy strojný, pekne oblečený, čistý mladý človek, teraz bol zablatený, dodriapaný, poškriabaný. V náručí držal ako v kliešťach Šapšanka, už, ako sa zdalo, na poli zdivočeného, lebo fučal a prskal, ježil sa a pracoval všetkými labkami, aby sa vyslobodil. Oči divom hľadeli pred seba a metali blesky zlosti a nevôle. Všetko svedčilo, že Šapšanko bol náramne rozčúlený a vo svojej osobnej cti veľmi urazený. Šapšuš, miláčik môj, zvolala slečna ešte zo dvora a od veľkej radosti nevedela temer ani dvere otvoriť. Nuž, kdeže si mi bol, ty neverný ubehlík? Hej, keby Šapšanko a domáce zvieratká vôbec vedeli rozprávať. Čo by sme sa od nich dozvedeli? Ako počul jej slová, Šapšankova zlosť sa utíšila, zježená srsť sa prihladila, hľadel na svoju paniu najkrotkejším pohľadom. Nežne ho prevzala z Kornelových rúk a pritúlila k sebe. Šapšanko bol zaiste veľmi príjemne prekvapený, lebo sa začal krčiť, hlavou búchať do hrdla a pod veliteľkinu bradu, ako to robieval vždy, keď ho vzala na ruky. Nuž čože ťa vyhnalo z teplej izby do tmavej studenej noci, miláčik, varitá hrozná hudba, páno. Keby to bol počul pán Guľka, iste by sa mu bolo srdce zarmútilo ako octový krčach. Iste si hladný, veď si len kosť a koža, len kde si bol toľké časy, láskala slečna svojho už oplakaného miláčika a niesla ho dnu. Za ňou šiel, ako by sa to samo sebou rozumelo, aj Kornel s Helenkou. Slečna to videla i nevidela. A keby si to aj bola uvedomila, v svojej radosti bola by dožičila trošku potešenia i tým zarmúteným. Tým viac, že to bol Kornel, ktorý, ako vidieť, s nasadením života zachránil jej Šapšanka. Keď vyhľadoveného ubehlíka netušila, že bol vlastne väzňom ako tak opatrila, keď ho aspoň zväčša poutierala, zbadala, že v izbe je Kornel a že sa svedčí poďakovať sa mu. Obrátila sa k mladému človekovi, prizrela sa mu a poľutovala ho. Ale vás doriadil, tento divoch. Čo ste len museli pre neho podstúpiť? Rozprávajte, ako, kde ste ho našli, všetko. Vari ho pslzí naháňali, že je taký rozčúlený. Kornelovi bolo trošku zvláštne, na pochytre nevedel, čo má povedať, lebo jeho fantázia nebola taká bujná, aby vedela vyčarovať nejaké dobrodružstvo, ale so psami, to sa výborne hodí. Hej, veru ho i pslzí napadli,
Ale som ho nedal, nuž to bola pravda a pslzví sa menovali Zahraj a Diana, ale to nepovedal. Len doložil, že by ho boli nemilosrdne pokmásali, keby sa ho nebol zaujal. Vidíš, ty nevďačník. Či sa to tak odsluhuje svojim dobrodincom? Či máš pochop o tom, čo pán Nadlesný vytrpel pre teba, Naozaj, nesmierne som vám vďačná, ďakujem vám, pán Nadlesný, podala mu ruku. Kornél vzal slečninu ruku a galantne ju poboskal. O tom radšej ani nehovorme, drahá slečna, nežiadam si vďačnosť, čo som vykonal, rád som vykonal pre vás a pre Helenku. Vy poznáte túžbu môjho srdca, vo vašich rukách je naše spoločné, Helenkino a moje šťastie. Buďte láskavá, dobrotivá a dajte nám svoje zvolenie. A dvaja šťastní ľudia vás budú žehnať, kým len budú žiť. Slečna bola ako omráčená. Má svoje slovo zrušiť. Neoblomná, nekompromisná má odvolať, čo raz vyriekla. Zapovedala sa, že kým žije, nedá svoje zvolenie pre tento zväzok, a teraz záchrancovi svojho miláčika sľubuje odmenu, vďačnosť. Aký rozpor v duši statočnej slečny Charloty. Kornél a Helenka videli, že slečna v duši bojuje, či má zrušiť slovo a oblažiť dvoch ľudí, a či stáť v slove, čo priam zhrkne svet, a zarmútiť ich, ktorí teraz čakajú od nej rozsudok. Ku Kornélovým prosbám pripojila sa aj Helenka. Pritúlila sa k nej tak milo ako málo kedy dosiaľ a vrelými slovami prosila. Tetuška moja, drahá krstná mamička, buďte milosrdná, tetuška, darujte im mne z lásky, ktorou zahrňujete Šapšanka, prosilo dievča so slzami v pekných očiach a sklonilo hlávku na uvednutú, ale peknú ruku krstnej matky a poboskalo ju. Srdce slečny Charloty bolo vlastne dobré a šľachetné, len niekedy neprístupné. Teraz mimovoľne vrelo objala dievčatko, boskala ju a povolila. Radšej odvolať zlé slovo, ako zarmútiť teba, drahé dieťa, šepkala Helénke. Veď som ťa ja vždy milovala, ale som neukázala. A ty si sa nepritúlila ku mne. Nahlas povedala. Dobre, pokiaľ ide o mňa, dávam vám svoje zvolenie i to požehnanie, ktoré by Helenke dala jej vlastná matka, ale, Kornél, vášho pána otca mi sem nedovediete. Za tieto slová obaja mladí začali tetušku objímať a ona cítila, že sa v jej srdci ozýva akási dosiaľ nepocítená teplota, radosť a blažená spokojnosť. Ale, deti, veď ma udusíte, no, veď už všetko bude dobre, bránila sa slečna. Odávna, ba azda cez celý život nedostala toľko boskov ako teraz, a to nie len od Helenky, ale aj od Kornéla. No a teraz si sadnite a rozpovedzte si, čo máte na srdci. Pripravím vám čaj a pozriem, čo robí náš tulák. Šapšanko sa nasítil, upokojil, sedel si na svojom vankúšiku a jazyčkom i labkami sa česal, umýval a naprával svoj rozcuchaný kožuštek. Pravdaže, Kornél a Helenka mali si čo rozprávať. Bolo toho, podľa ich mienky, hrôza, a všetko len samé pletky. Kornéla nehorázne potešila spomienka na nešťastný Guľkov koncert, nebyť toho, dokedy by sa ešte sužovali. Mal byť teda vďačný a ísť s Helenkou na próbabál, čo aj urobili. Tetuška priniesla čaj a potom bol čas pre Kornéla, aby sa pobral domov. Keď už mal sľub, Kornél chcel dosiahnuť ešte viac. Nepopustil, kým mu slečna nesľúbila, že svadba bude na fašiangi. Hovorila, že výbava nebude hotová, ale Kornél o výbavu nestál. To sa stáva, že mladí zaťovia nechcú čakať na výbavu, ale veno, hej, to príjmú i vopred. Slečna sa usmiala tejto horlivosti. Skoro by som dala za pravdu vášmu otcovi, že jablko nepadne ďaleko od stromu, len keď sa dolu vrškom zakotúľa, ale, verte mi, radšej vás vidím, keď sa podobáte svojej nežnej matke ako otcovi. A ešte raz musela rušiť dané slovo. A to vtedy, keď sa zišla s pánom Gašparom Latkovičom de idem ešte pred svadbou, ale najmä na svadbe. Pán otec, poučený skúsenosťami pri prvej návšteve, premáhal sa,
A Šapšanko ako múdrejší ustúpil, keď musel do druhej izby. Lebo Šapšanko ostarieval. Rád mal svoj pokoj, svoj brložtek a dobrú papu, a tak bol spokojný. Driemal celé dni a nestaral sa o svet, ako beží a ako sa v ňom všetko pletie, zapletá a rozpletá, v najhoršom prípade rozseká. I na svadbe sa objedol. Jemu zo všetkých koláčov a jemného pečiva najlepšie chutnalo krídelko z moriaka a čo si ešte mimochodom v kuchyni uchytil. Preto sa o svadobnú spoločnosť nestaral. Ani zdravice ho nezaujímali, tým menej zdravica pána otca. Pre Šapšanka to mohlo ani nebyť. Ale pán Gašpar Latkovič si svoju reč musel povedať a vinšoval od výmyslu sveta, pravda, všetko len dobré a krásne, ale podľa svojho vlastného úsudku to najkrajšie, čo chcel povedať, povedal napokon a želal, aby sa všetci na takto rok, ako sú tu, v dobrom zdraví a dobrej mysli zišli na podobnú rodinnú slávnosť, a tu sa obrátil k slečne Šarlote, aby pani sestra mohla varovať Helenkino bábätko. Na toto neočakávané želanie slečna Šarlota sa nielen zarazila, ale tvár sa jej zapálila a dostala krásny a nežný výraz, milý úsmev zlietol na jej obstarnú tvár, pozrela na Helenku a ponúkaná temer materinským neodolateľným citom pristúpila ku krásnej mladuche a boskala ju na čisté biele čielko. To bolo jej požehnanie i za obe nebohé jej mamičky. Či sa dobromyselné želanie starého pána Latkoviča vyplnilo, či slečna Šarlota namiesto starnúceho, už nechutného Šapšanka varuje drobné, milé, krásne dieťatko, to už sem nepatrí. Isté je, že v srdci každej ženy žije Božia iskra, láska. Niekde len tlie a zapáli sa len vtedy, keď je vzbudená. Šťastná žena, ktorej dal Boh milovať milých ľudí a nemusí lásku plytvať k nemému tvoru. Každý veru radšej pije pravú kávu ako cigóriu. Ďakujem za pozornosť. Pre ďalšie klasické audioknihy ako táto dajte odber na tento kanál. Ak by ste chceli podporiť tvorbu audiokníh, prosím zvážte dar na číslo účtu, ktoré nájdete dole v popise. Ešte raz ďakujem za pozornosť a majte krásny zvyšok dňa.